Kufa, pán Fajt, aká je situácia s medveďmi? Vidíme pravidelne na sociálnych sieťach videá, ako medvede sa pohybujú medzi Štrbou, Štrbským plesom, Intraviláne. Aká je situácia? Najnovšie máme aktuálne chytené dve medvieďatá. Jedno zobral kamionista, je to síce taký zvláštny dôvod, že si ho zobral k sebe do auta. Následne ale sám privolal políciu, toto medvieďa bolo odovzdané. Druhé sa našlo na hore Hroni. Tieto medvieďatá skončia, alebo teda respektíve už skončili v zoologickej záhrade. My budeme potom ešte ďalej informovať, ako bude ďalej s nimi naložené, respektíve spravíme nejaký výstup. Pán Fajt? No, takto. Tie medvediatá, ktoré boli najduté, boli to tohtoročné medvediatá. Aké veľké asi? Malé, 3 až 6 kilové, ale toto by ľudia nemali robiť, lebo áno, medvedica vyvádza teraz mladé a môže sa nachádzať niekde pri blízkosti tohoto medvediata, ono mohlo odísť od matky a náhodou, ak by ho zobrali a bola by niekde poblíž, mohla by ich napadnúť. Vy ste hovorili taký zaujímavý príbeh, ako sa našli tieto medvieďatá. Kamionista prišiel, zbadal medvieďa vedľa cesty, zastavil kamión, zobral medvieďa do kamióna a nepozeral, či tam je matka alebo nie je. No a nakoniec zavolal políciu, polícia kontaktovala zásahový tím a zásahový tím v podstate po dohode s zoologickou záhradou v Bojniciach potom odovzdal to malé medvieďa, nakrmili ho cez cumel, lebo ono v podstate ešte je kojené matkou, takže asi tak. Ja poviem tak pre ľudí, že je vždy taký nejaký pud v človeku, že keď vidí nejaké mláďa, že sa ho snaží zovrať, teda, že ho sirele. Nie je to tak. Každý rok sa robí kampaň, aby sa tieto mladé jedince nejako nebrali v tom strachu o tú nejakú opateru, alebo že sú opustené, pretože tie matky si často to mláďa len odložia, vrátia sa k nemu, respektíve môžu byť nejak na blízko, tak ako povedal pán riaditeľ, v prípade medveďa to môže byť veľmi nebezpečné, pretože to mláďa, keď začne Nemali by plakať, to ľudia robiť. keď ho začne volať, tak tá matka pribehne a v podstate v každom zvieráti, bez ohľadu na to, či to je medveď alebo nejaký menší druh, vždy ten pud matky je, že si ho chráni. Ďakujem vám pekne za rozhovor.